Ekonomické ekvilibrium je bod určujúci trhovú cenu na mieste, kde sa dopyt a ponuka pretnú. V prípade, že dopyt je väčší ako ponuka, alebo naopak ponuka presahuje dopyt, dochádza k nedostatku alebo prebytku. Trhový mechanizmus tlačí systém k rovnovážnemu bodu. Je to ale ako jazda na zadnom kolese bicykla. Rovnováha nikdy nie je trvalá a neustále dochádza k menším či väčším korekciám. Kedy môže dojsť k nedostatku a aké to má dôsledky na dopyt a ponuku? Nedostatok tovaru existuje vtedy, keď kupujúci chcú za súčasnú cenu kúpiť viac, než sú predávajúci schopní ponúknuť. Napríklad počas pandémie COVID-19 bol nadmerný dopyt po rúškach, čo viedlo k nedostatku a teraz zareagoval zvýšením cien. Ďalším príkladom sú lety do dovolenkových destinácií, ktoré často vedú k zvýšeným cenám a preplneným letiskám. Opačným príkladom môže byť napríklad cena starého telefónu po uvedení nového modelu konkurencie. Dopyt po takomto telefóne poklesne a predajcovia reagujú znížením ceny. Niekedy sa však ceny hýbať nemôžu, napríklad z dôvodu regulácií. Tedy nastáva trvalý nedostatok alebo prebytok tovarov a služieb. Príkladom takejto regulácie je zavedenie minimálnej mzdy. Štát takto trvalo zvyšuje cenu práce niektorých pracovníkov, než aká by bola ich cena na trhu. Výsledkom je prebytok ponuky nad dopytom po nej. To znamená, že počet pracovníkov, ktorí chcú pracovať za vyššie ceny, je väčší než počet voľných pracovných miest. Zvýšenie minimálnej mzdy nad trhovú cenu priniesie stav, keď je prebytok ľudí, ktorí chcú pracovať, ale nie je dostatok pracovných miest. Takýto stav na trhu nazývame nezamestnanosť. Opačným príkladom je napríklad regulácia cien potravín. Tá bola bežná za socializmu, ale v súčasnosti existuje napríklad v Maďarsku. Ak sú ceny určené nižšie, než je trhová cena, vedie to k menšej ponuke potravín a zvýšenému dopytu. To má za následok, že nie všetok dopyt je uspokojený a kupujúci nachádzajú prázdne regále. Krivky ponuky a dopytu umožňujú ekonomom analyzovať svet a porozumieť mu. Keďže sa neustále menia, skutočný bod ich prieniku nie je nikdy fixný, čo dokazuje, že skutočnosť je oveľa zložitejšia ako teoretické vysvetlenia.